Katalína Rivas, hodina pravdy. Sprítomnil som sa v chráme, aby sa vyplnilo, čo sa o mne napísalo. Právo hovoriť mi dávala istota, že mojou prítomnosťou na zemi sa naplnil zákon a všetko, čo hovorili proroci po celé stáročia. Bol som synom, ktorému otec zveril všetko a ľudia prijali toho, ktorý hovoril. Neprišiel som, aby som vysvetľoval učenie prorokov. Prišiel som ako ten, ktorý mal moc a ktorého poslal Boh. Počas rečí na vrchu som povedal: počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach, lebo On dáva vychádzať slnku nad zlými, aj nad dobrými a zosiela dážď na spravodlivých aj nespravodlivých. Dajte si pozor, aby ste neprijavovali svoju zbožnosť pred ľuďmi len preto, aby vás obdivovali, lebo nedostanete odmenu od vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Duchovným vodcom sa to nepáčilo. Nikdy som sa nenazval Mesiášom, ako ma volali proroci. Radšej som si hovoril syn človeka, podľa citátu Daniela. Inak by v sebe všetci živili falošnú nádej, že som politický vodca, ktorý ich prišiel zachrániť spod jarma Rímanov. Nenarodil som sa vo veľkolepom meste, ale v skromných jasličkách. Neprišiel som prevziať moc nad pozemskými kráľovstvami ani armádami. Priniesol som jasné, silné posolstvo. Bol som obyčajným tesárom, ktorý ohlasoval dobro, odpustenie, spravodlivosť a lásku. Moje posolstvo svojou záhadnosťou prinútilo ľudí čeliť ich vlastným pochybnostiam. Ohlasoval som kráľovstvo svojho Otca. Učil som ľudí o tom, aký je láskavý, keď ich tak veľmi miloval, až za nich dal to, čo mu bolo najdrahšie a vďaka čomu vykúpil svoje stvorenie. Zároveň som mal za úlohu nastoliť slobodu medzi ľuďmi, učil som ich, že v mene Evanjelia musia bojovať proti mocnárom a tyranom. Nielenže som ohlasoval dobrú zvesť, ale som aj dokazoval, že ja sám som dobrou zvesťou. Mojou povinnosťou bolo ľudstvu vysvetliť, že som prišiel zničiť všetko povýšenectvo, panovačnosť a moc, ktoré by ľuďom ubližovali. Prišiel som ich vyliečiť z posadnutostí fyzických, psychických i duševných chorôb. Navyše, moje učenie je jednoznačné, pretože neponúka iba marné slova, ale činy. Moje slovo má moc oslobodzovať a uzdravovať. Preto nech toto učenie je pre vás pripomienkou, že moje meno by malo byť vyslovované jedine tými, ktorí poznajú moju moc, vyznávajú ma a svedčia o svojej viere. Apoštoli novej evangelizácie by sa nemali uspokojiť len s ohlasovaním evanjelia. Ich charizma a istota vo viere musia byť také silné, aby mohli kázať, aby ich život bol svedectvom o oslobodení človeka spod otroctva hriechu a zla, ktorého ovláda. Vy, apoštoli, svedčte
o mojej láskavosti a hovorte o nej skrze Ducha Svätého. Vaše slova a činy nech prehovoria do ľudských srdc, nech z nich vyžaruje pravda. Pamätajte, všetky vaše činy musia hovoriť o tom, že sa dvíhate k výšinám, rozmachu a dokonalej slobode. Musia byť dôkazom toho, že nič z toho nerobíte pre svoje dobré meno a nechcete druhých kontrolovať. Budú vás poznať ako mojich, podľa toho, že nebudete robiť veci len preto, aby ste získali slávu a odmeny. Vašou odmenou bude mnohokrát len trápenie, ale to by vás nemalo zastrašiť. Nezoslabnite a nezaváhajte. Vždy sa ako moji sluhovia snažte priniesť slovo aj k tým, ktorí to už vzdali. Keď si budete plniť svoje povinnosti, váš postoj musí byť istý a neoblomný. Vtedy mi Ježiš ukázal mnoho výjavov zo svojho života a ja som nad nimi ešte dlho rozjímala. Videla som napríklad, že v tých časoch boli synagógy a modlitebne v každom meste, dokonca i v malých dedinkách. Židia sa schádzali na modlitby, čítanie a učenie písma. Kedysi som si myslela, že synagógy sa nachádzali len vo veľkých mestách, no teraz sa mi otvoril úplne nový svet z neznámych čias. Počas týchto stretnutí zvykol ten, ktorý viedol modlitbu alebo rozjímanie, niekoho vyzvať, aby predstúpil a prehovoril pred ostatnými. Zákonníci mali vo zvyku interpretovať a vysvetľovať ľudu písmo. Nevyslovovali však svoje názory, ale citovali názory prorokov, starších a učiteľov. Videla som Ježiša, ako chodil po synagógach od Galilei až po Nazaret, mesto, v ktorom vyrastal. V jednej zo synagóg ho vyzvali, aby prečítal úryvok z písma. Každý sedel na zemi, Ježiš prešiel na miesto, z ktorého sa čítavalo. Jeho impozantná, majestátna postava sa odlišovala od všetkých prítomných, napriek tomu, že Ježiš mal odev ako ostatní. Dala sa z neho cítiť prirodzená autorita podobná svetlu, ktoré z neho vyžarovalo. Každý na neho s rešpektom upriamil pozornosť. Očami, žiariacimi svetlom, prešiel po každom publiku a nepatrne žmurkol. Vo vnútri zostával v silnej modlitbe s otcom. Jeho hlboký hlas sa pri čítaní zvitku niesol po celej miestnosti. Duch Pána, Jahveho, je na mne, pretože ma Pán pomazal, poslal ma hlásať radosť ubitým, obviazať zlomených srdcom, zajacom ohlásiť slobodu a spútaným oslobodenie. Ohlásiť rok Pánovej milosti a deň pomsty nášho Boha na potešenie všetkých zarmútených. Potom skrútil zvitok a podal ho kazateľovi a zahľadil sa na zhromaždenie. Mierne pozdvihol hlavu a s vážnosťou v hlase vyriekol: Dnes sa splnilo písmo, ktoré ste práve počuli. Zhromaždenie ustrnulo v absolútnom tichu. Nie som si istá, či boli v rozpachoch, ale určite boli uchvatení týmto sebavedomým mužom, naším Pánom. Ako všetci Izraeliti, aj Nazarečania čakali príchod Mesiáša. No každý mal určité požiadavky. Nikdy by neboli povedali, že ten, ktorého tak dlho očakávali, s nimi v skutočnosti toľké roky žil bok po boku ako obyčajný tesár. Až do onej soboty Ježiš vedel, že ho tam nebudú dobre prijímať, pretože nikto nie je doma prorokom,
A tak tomu bolo aj teraz, keď začal kázať a citovať proroka Eliáša a Elizeja. Miestni sa na neho nahnevali, lebo sa im zdalo nedôstojné, aby sa prirovnával prorokom. Neboli ochotní si otvoriť srdcia. Postavili sa a bez akéhokoľvek rešpektu ku chrámu zatínali peste a vyhrážali sa Ježišovi, ktorý však na nich hľadel pokojne, priam, so súcitom. Jeho prístup ich ešte viac rozhneval, preto sa rozhodol odísť. Predieral sa davom, ktorý ho tlačil, a keď sa dostal von, muži ho s krikom prenasledovali, viedli ho až na zráz vrchu a vyhrážali sa smrťou. Ale on prešiel pomedzi nich a bez toho, aby si všímal ich urážky a vyhrážanie, odišiel. Jeho duch sa zarmútil, pretože neboli schopní pochopiť písmo, nechceli byť oslobodení spod otroctva bez nádeje. Zachoval si pokoj a vznešenosť, takže sa ho napokon nikto neopovážil ani len dotknúť. Uvedomujem si, že rovnako ako včera, tak aj dnes, každý človek niekde v hĺbke srdca dúfa v dobrú zvesť. Avšak počas stáročí si človek túto nádej zmaterializoval a vydal sa na nespútané hľadanie pozemského raja. Napriek tomu ľudia vždy snívali o rôznych novinkách, sľubujúcich lepšie zajtrajšky, napríklad o budúcej ére cestovania do vesmíru. Vždy sa spoliehame na lepšiu budúcnosť, no veľká časť ľudstva stále tápa v temnotách a potrebuje svetlo, ktoré môže nájsť jedine vtedy, ak ponúkne život Ježišovi. On ho príjme a neopustí ho. Jedine ľudia, ktorí sa k tomu odvážia, o sebe môžu povedať, že sú slobodnými, a to napriek ich osobným problémom a životným prekážkam. Ako bol kedysi starý zákon príručkou pre Boží národ, tak aj dnes by nám sväté písmo malo vniesť svetlo do života a oslobodiť nás. Ježiš nenahovoril len kopu slov. On je Božie slovo. Jeho poslaním bolo ohlasovať Božie kráľovstvo a začať s jeho naplňaním. Priniesol nové slovo pre ľudí a nový spôsob života. Ježiš je to slovo, ktoré nás pobáda zmužiť sa a pripojiť sa k jeho cirkvi. Ježiš je to slovo, ktoré nás súdi a zároveň oslobodzuje z temnoty, z neistoty a zmetku. Ježiš je to slovo, ktoré od nás vyžaduje neustále obrátenie. Ježiš je to slovo, ktoré dáva absolútny zmysel nášmu životu a otvára srdcia pre nádej. Ježiš nechce ľudí ohúriť zázrakmi. Sice pre ľudí rozmnožil obdivuhodné množstvo chleba a rýb, premenil vodu na víno, ale tým ešte nevyplnil svoje poslanie. Dôležitejšie boli pre neho každodenné zázraky, keď evangelizoval chudobných, sľúbil odpustenie hriechov, navracal zrak slepým, oslobodzoval ľudí spútaných hriechom a ohlasoval rok milosrdenstva Pána. Jeho hybnou silou je duch. Jedine v Duchu Svetom bude schopný vykonať svoje poslanie, jedine vďaka sile Ducha Svetého všetko ľudské stráca pevnosť a padá. Jeho slová ohlasujú dielo a vysvetľujú zázrak. Plnením svojho poslania spásy pre nás Ježiš pripravuje kráľovstvo nebeské, o ktorom hovoril, keď povedal: Dnes sa splnilo písmo, ktoré ste práve počuli. To isté môžeme tvrdiť i my, nasledovníci Krista, za každým, keď sa staráme o chudobných, chorých, keď odpúšťame hriešnikom, písmo sa naplňa.
Vždy, keď niečo robíme preto, aby sme druhých učili o evanjeliu, aby vedeli, že sú deťmi dobrého Boha, ktorý ich miluje, aby vedeli, že všetci sme bratia a sestry. Písmo sa naplňa. Vždy, keď človek prichádza k Ježišovi a počúva jeho slova s vierou, písmo sa naplňa. Vždy, keď niekto povie, že chce žiť vo svete lásky, nie vojny. Vždy, keď niekto tvrdí, že je nevyhnutné vedieť si potriasť rukami, zabudnúť na hádky, nevraživosť a nezmieriteľnosť, písmo sa naplňa. Potom Ježiš povedal, prišiel som oslobodiť človeka preto, aby sa cítil ako naozajstný človek, aby mohol používať svoju inteligenciu a vôľu poctivo. Chcel som, aby bol človek schopný postaviť sa sám proti sebe, preniknúť do hĺbky svojho bytia a naveky stade odtrhnúť všetko staré a mrzké, čo tam dovtedy nosil, vďaka čomu vypláva na povrch všetko krásne a veľkolepé, čo v ňom je. Musí len odhodiť reťaze sebectva, ktorému nahovárajú, že on je stredom vesmíru a môže všetkých ostatných podceňovať. Chcel som, aby sa mohol človek cítiť ako plnohodnotný Boží syn, dedič a brat všetkým ľuďom. Prišiel som oslobodiť človeka od hriechu, ktorý prevrácia všetky hodnoty, ktorý spôsobuje, že človek sa sústredí na všetky svetské radosti, len nie na Božie kráľovstvo a spravodlivosť. Prišiel som oslobodiť človeka, aby všetka nenávisť, vojny, arogancia a nezmyselný smútok zapríčinený jeho vlastnými rukami, nepravosti, zúfalstvo, utlačanie a netolerancia zmysli z tohto sveta. Prišiel som stvoriť nového človeka, schopného spolupracovať na vytvorení novej zeme a nových nebies. Preto som mohol povedať, že písmo, ktoré som práve prečítal, ktoré hovorilo o oslobodení ľudstva, sa naplňa vo mne. Ježiš vedel, že ľudí, ktorí museli trpieť tyranské štruktúry, okrem Rimanov denne utláčali aj farizeji a zákonníci. Práve preto tak často hovoril o kráľovstve nebeskom, lebo kráľovstvo nebeské nosil Ježiš v sebe a chcel všetkým ukázať, že Boží plán bol veľmi vzdialený od reality a ukazuje nám to aj dnes, aby nám dal nádej a silu pracovať na zmene vecí okolo nás. Preto raz povedal svojim učeníkom, blahoslavené oči, ktoré vidia, čo vy vidíte. Lebo hovorím vám, mnohí proroci a králi chceli vidieť, čo vy vidíte, ale nevideli, a počuť, čo vy počúvate, ale nepočuli. Pre Ježiša nebolo kráľovstvo Božie vzdialenou víziou. On sám stál uprostred tohto kráľovstva v boji proti druhému kráľovstvu, kráľovstvu temnoty. My sami nedokážeme bojovať proti temnote. Dokáže to len Ježiš, ktorého Božia moc sa zmotňuje v ľudskej slabosti. Ježiš netúži potom, aby sme za ním prichádzali iba v noci, za temna, ako Nikodém, ktorý sa chcel vyhnúť kritike spoločnosti, ktorý nechcel, aby ho označili za fanatika, či príliš pobožného. Blahoslavený pobožný, lebo vy budete vzatí do neba. Blahoslavení fanatici, ak máte odvahu robiť to, čo on žiada,
lebo my všetci musíme neochvejne svedčiť o viere. Keďže kráľovstvo je dar od Boha, par excellence, základná hodnota, za ktorú treba dať všetko, čo človek má, naše poznanie Krista by malo vychádzať z nášho slobodného rozhodnutia. Musíme sa obrátiť, musíme neustále hľadať Kristovu tvár a tým dosiahnuť kráľovstvo. Nikdy to nemôžeme považovať za niečo, čo sa dá zarobiť ako výplata. Boh totiž najíma nádeníkov do svojich viníc dobrovoľne a odmeňuje ich tak, ako on považuje za dobré. Uvedomme si, že hoci nás Boh zahrňa obrovským milosrdenstvom, musíme my ľudia na to milosrdenstvo aj odpovedať. K tomu, aby sa nám to podarilo, nám treba mať dušu ako žobrák, myslenie ako dieťa, musíme neustále hľadať kráľovstvo a jeho spravodlivosť, čiže byť spravodlivejšími než farizeji, plniť vôľu nášho Otca a naplňať jeho otcovskú lásku. Toto sú požiadavky pre všetkých, ktorí najmä teraz chcú vstúpiť do Božieho kráľovstva. Aj dnes nám Ježiš hovorí: vyzývam vás k apoštolátu, nerobte ho však preto, aby vás videli ostatní, ale aby ste potešili mňa, pomohli mi zachrániť ľudstvo, vašich bratov a sestry. Vykonávajte vašu prácu výhradne s myšlienkou na Boha, ktorý jediný má moc požehnať vaše úsilie a námahy. A predsa nebude to takto fungovať, ak vám bude chýbať viera. Áno, viera si vyžaduje činy, ale činy bez viery neprichádzajú. Preto tí, ktorí veria, uvidia. A tí, ktorí neveria, neuvidia. Pán ponúka pokoj a vyrovnanosť tým, ktorých mučí úzkosť, a súcitné Ježišovo srdce nám dáva odpočinok a úľavu od našich trápení. Všetky katastrofy a ťarchy považujeme za Božie dopustenie, pozeráme sa na ne ako zásah vyššej moci. A pritom všetky ťažkosti sú v skutočnosti pre človeka požehnaním, ktorému otvárajú bránu do nebies. Plán spásy vykonávame pomocou činov a slov prirodzene spojených a Ježišove slová boli vždy podporované činmi. A teda slovo, ktoré ohlasuje, sa stalo pravdou. Jeho kázanie sprevádzajú znamenia. Ježiš nám vysvetľuje kroky, pomocou ktorých máme usmerňovať nového človeka, patriaceho k novému ľudstvu, v ktorom budeme žiť všetci ako bratia a sestry. Počas evangelizácie si uvedome, že viera pramení zo skúsenosti zažitej niekým, kto nám za odplatu sprostredkuje skúsenosť. Ak je takáto skúsenosť pre nás dosť presvedčivá, potom naša viera rastie a my sa otvárame a prijímame spásu. Mali by sme teda usmerniť aj svoje životy, naše svedectvo o veľkom stretnutí s Ježišom. Mali by sme zasiať semienko viery, v ktorom sa nachádza Božie milosrdenstvo a zachrániť našich bratov a sestry. Amen.